Možno za albánskeho. By som mohol. Poď. Proste išli sme dole na diskotéku. Noci, tak Na tú Benátsku noc. Na tú Benátsku noc. A tam sú tam proste strašne veľa ľudí, čo sa deje. A policajtské auto je rozbité, hej. A policajti, že nefotí, no tak som zobral foťak, že som si to odfotil. A tak poď, čo sa stalo, nie? No a proste nejakú slečnu prešiel policajt, ako rozbité auto policajtské na Sapke. Sejmu, bola tam aj bola zakrytá. No a tak ma začal tlačiť preč, no a tak to nemal si robiť, lebo ja poviem, že osobné číslo proste, ma začali týkať, to bola ďalšia vec, ktorá... Ja to začal týkať jemu, a proste, no. Neverím. Napríklad tak, kúda tú pasku, podľa ktorého paragrafa. Týkame, vy mi týkaš, ja ti týkam. Takže mali zo mňa nejakú strašnú show. A na čas boli strelane hustí, ale počasie začali meknúť, jeden hovorí, počuj, čo ty vieš, ja nie som z 8, si vyzerá v novinách, máš problém? Kúka na mňa. Ma vytlačili za tú pásku, inak aj ľudia už skandoli, aby som išiel za pásku. Hej, no. Že nemám bodnúť, že ho za pásku, no tak som potom išiel, no. Ale často vyzeral, že nepustia toho strašného psa, čo tam mali inak, strašného priazného. No a nič, no a ten s nimi dohadoval, že nakoniec som dostal, som si vypísal niekomu strého papier, odpočil som si policajtov, všetkých niektorých čísla. Na Instagrame, hej. Niektorých čísla, niektorých inak si fotky mailom, tak to môžem potom rozposielať. No a niektoré tie čísla som pofotil, nakoniec už začali meky, dali mi tie čísla, ale ešte jedného som si tak chytil, že a toho kolegu číslo, a toho kolegu číslo. No a keď už som mal všetky čísla, tak som za ním došiel, hovorím, že no a na budúce by to chcel rýchlejšie tie čísla aj na Videl som ten papier, rozkrásal to pred ním, že a na budúce by to boli problém, a zahodil som. Odkázal sa, to bolo proste, policajt tam bol za takú pásku, ktorú som samozrejme prekročil. Ale, a hovorí, za pásku, no tak som čo ty robíš? Pýtam, už na to mi týkal, no tak akože, ten bol tak, že mal nejakých 50 rokov. Že ja idem dopriaľ, hovorím, za pásku? Predstav to, keď ja idem dopriaľ. Ja mal zo mňa strašne tvoj, a o tom som si vypýtal číslo. Napísať, tak na to idem zapamätať. Možno strašne tvrdého. Nepamätám si ho. A on tam bol asi najvyšší, lebo som si hodne... Mal tu plno hviezdičiek. Pýtať, že to je čo za hodnosť. Chlapík, však si pozrite, ja som to nevyznám. Čo to má za hodnosť? Nadporúčí. Ty do tomu šefuješ? No, tak si tak pozriem podriadník, nech si to dostané čísla. A na všetko som chcel zákon, ako keď som prekročil tú pásku, tak chlapík ma ako samozrejme naligoval na všetky dozadu za pásku a hovorím podľa ktorého paragrafu. Chlapík ma súka, ten policajt, že čo akože, čo neviem, to ja si môžem natiahnuť pásku, povedať, že nikdy to nemôže ísť. Začal na mňa niečo v nejakým miestom činu, tak potom som chcel jaký paragraf a nevedeli tie paragrafy. To ona si vymýšľali, aj keď čo mi hovorí. Taký pocit, že každý povedal nie číslo. Ja sa tú pásku dostávalo asi zo pár policajtov. No to je celé, no. A nemal si občiansky, čo? Ani číslo nemáš. No ani ale je číslo občianskeho, keby to pomohlo. No takže odteraz ja si to neviem smúšne. Dobre, majte sa. Bolsonaro! Bolsonaro! A ja si slušne.